Napríklad pri ženách, každá žena má studené nohy celý život. Ktorý typ kúrenia je najlepší pre rodinný dom? Podlahové versus radiátory. Sú tam dve veci, alebo dva pohľady na to. Prvý je ten ekonomický. Podlahové kúrenie je pri prevádzke lacnejšie, áno, aj teda samotný vyhrené teleso, samotný kotol zohrieva vodu do podlahovky na cirka za 36 stupňov, kdežto do radiátorov ide 50-60 stupňová voda, čiže je to skoro za stovku, áno. Takže tá prevádzka je lacnejšia na podlahovku a samozrejme ide o ten pocit, áno. Napríklad pri ženách, každá žena má studené nohy celý život a je určite pre nich oveľa komfortnejšie, keď majú tú podlahu nahriatú a jednoducho môžu behať, dá sa povedať, že vysutí, áno, aj decká takisto. Je oveľa lepšie, keď behajú komfortnejšie, keď behajú po vyzutí, nemusia mať, ja neviem, koberce a nosiť papúček zvnútri a tak ďalej. Čiže o tom komforte to ja si myslím, že najväčšie devízum tej podlahovky. Takže keď si to tak zhrnieme z hľadiska nákladov, tak vstupné náklady na podlahovku sú vyššie, jak na radiátory určite, ale zase prevádzka je lacnejšia, dá sa povedať, že v polovicu. Čiže návratnosť tam je, si myslím, že dosť krátka. Niekde sme to, priznám sa, že nerátali na presno, ale myslím, že tá prevádzka je lacnejšia.